Ja pochádzam z obce, vtedy to bola dedina, dneska je to mesto Leopoldov. No a tam k hádzanej cez všetky ostatné športy, cez basketbal, hokej som chytal, futbal, plávanie, môj prvý zápas. Ten rok si už presne nepamätám, ale viem a nikto tomu nebude veriť, že sme hrali my, leopoldovskí hráči, proti vtedajšej Dukle Praha. Najprv sme museli okolo kostola nášho, bola taký veľký park, tam sme museli vyzbierať husacince, postavili sa brány a hralo sa. Mal som tam úraz jeden, pán Kavanny pri pokuse o streľbu mojom vyvrkol pravé rameno a ja som bol tak ťažko na tom. Pán doktor Binovský ma vyliečil, ale bolo to tak zle, že ja som konštruktér, projektant, že ja som nevedel ani robiť, ani kresliť, nič proste. No tak som sa dal a som chcel zostať uhádzané, pretože to už bolo otrava krvi, dá sa tak povedať. No tak som sa dal na trénovanie. Spravil som si tie skúšky, porobil som kurzy, no a tak išli generácie cez moje ruky. No a jednom momente, keď som trénoval štát Bratislava, však je to všeobecné známe, moja manželka povedala, že je dosť, že radšej si nájde nejaké iné zamestnanie v úvodzovkách. No tak som sa dal na rozhodovanie. Ja som s mojím kolegom formánkom odpískal dohromady cez 1000 zápasov, z toho asi 400, cez 400 je to niečo viacej medzinárodných, medzištátnych, prípravných, šakovákých. Tam si nevyberete.